rozpačité, pretože určite niektoré chvíle splnili aj útočne a obranne to, čo očakávame. Boli tam vidieť to, že to, čo sa snažíme odstrániť, sa pomaličky darí. Na druhej strane tých hluchých pasáží na začiatku zápasu, na začiatku tej tretej štvrtiny a hlavne posledná štvrtina, kde tá snaha, naša obranenie niekde odišla, pretože dostali sme, myslím, 22 bodov za 3 štvrtiny a 18 poslednej, čo je absolútne nemysliteľné s takým superom. A hľadať výhovorky v tom, že je ťažké sa motivovať, je jedna vec, ale my, keď sa chceme pripravovať na dôležitejších superov a ten nás čaká už v stredu, tak to sa nám nesmie stávať, pretože v Eurolige by takéto výpadky už boli nenapraviteľné.